Z obrazových televízie Region, dámy a páni, zo Šport Areny želáme pekný dobrý deň. V útorok 17. februára Metropola Východu žila jedným z najočakávanejších zápasov tohto roka. Samozrejme, čo sa týka bazénového diania, vôbec vodnopólového diania vo svetovej lige, sme privítali 9-násobných olympijských víťazov, aktuálnych majstrov sveta a vicemajstrov Európy práve z Maďarska v Budapešti. No a mnohí sa nestačili čudovať, čo sa vlastne deje. Takmer počas celého stretnutia sme nad Maďarmi vyhrávali, v priebehu tretej časti hry sa predsa len tá snaha Maďarov preklopila na ich stranu. A nakoniec sme sledovali naozaj krásny, úžasný a neopakovateľný zápas. Nakoniec Maďari z verenci trénera Tibora Benedeka vyhrali rozdielom gólu 13-12. No a potom, čo sme dosiahli vlastne v Gruzínsku, ako sme pokračovali ďalej, samozrejme aj v súvislosti s veľmi dobrým zápasom krátko predtým s Rumunskom, je to teraz tá snaha vyvrcholila vlastne takou čerešničkou na torte. To znamená, že predsa len naša vodnopólová reprezentácia má tú vzostupnú tendenciu. Dnes chceme hovoriť s našou vodnopólovou legendou, konkrétne Romanom Poláčikom, ktorého pekne vítam. Ďakujem, dobrý deň. Prajem. Chceme hovoriť o tom, čo sa udialo na majstrovstvách Európy v Bonne, konkrétne keď tam vystupovala československá vodnopólová reprezentácia s pamätným dátumom 18. august 1989. Trošku som bol prekvapený, že málo ľudí si v priebehu toho zápasu, ktorý sme hrali proti Maďarom, respektíve možno hodinu, dve, deň, dva, tri po zápase, aj málo ľudí uvedomovalo, čo sa vlastne práve v ten daný inkriminovaný dátum odohralo práve vtedy 18. augusta v 1989. Naposledy Československá, respektíve Slovenská vodnopólová reprezentácia porazila Maďarov, porazila o gól 9-8 a je to 25 alebo 26 rokov, čo sme vlastne odvtedy nad Maďarmi nevyhrali. No a trošku sme si možno aj dúfali, že by sa to mohlo, ak sklopíme uši a samozrejme budeme pokorní, podariť aj skrz samozrejme priebehu toho zápasu možno siahať na tú remisku. Nakoniec žiaľ, ako zvykneme tvrdiť, nevydalo. Ty si v bazene toho zažil naozaj veľmi veľa. Ako si ty pamätáš na 18. august rok 1989 a na ten pamätný zápas proti Maďarom? No tak samozrejme, na ten zápas niekedy si spomeniem. V úvodzovkách, aj v dobrom, aj v zlom. Aby som uviedol, lebo nad maďarskou reprezentáciou sa nevyhráva každý deň alebo každú sezónu, čiže 25 rokov prešlo od toho víťazstva. A podľa môjho ešte nejaký ten rok budeme čakať asi na víťazstvo, aj keď sme boli teraz najbližšie na nejakú remízu alebo na víťazstvo. Teraz nedávny zápas Svetovej ligy Slovensko-Maďarsko 13-12, vynikajúci výsledok. My v tom bode na majstrovstvách Európy sme vyhrali, ale to je odzrkadlenie aj toho, že vtedy tá partia vodnopolová alebo aj reprezentačná, ale aj klubová, predsa bolo vo vyššom rangu, vo vyššej príprave. Absolvovali sme veľa turnajov naposledy pred majstrovstvami Európy v tom Bonne, keď si dobre pamätám, to spomínal aj prezident Kula vodného pola, že sme boli na troch turnajoch, ja už som aj zabudol, že na troch, možno na jednom, dvoch, a že sme ich vyhrali, tie turnaje. A predsa v tých maďarských kluboch hrávali tí reprezentanti, čiže my sme to mali samozrejme o niečo ľahšie, a ja som hral už vo Vašaši, Budapešť, čiže som aj poznal to maďarské vodné polo dosť solidne. Samozrejme, že tam bola tá generácia naša v tom 89. Pripravenejšia, či psychicky hlavne, lebo keď sa vyhráva v Maďarsku turnaje, čo my keď sme začínali, keď si pamätám, keď som prišiel do Košíc a začínali sme chodiť na tie maďarské turnaje, tak zo začiatku to boli také výsledky neveľmi lichotivé, no ale potom po roku dvoch zrazu my sme začali vyhrávať tie turnaje, čiže bola dobrá partia, či Joži Saluna, Vidumanský, Ďuri Kula, Peťo Horniak z Bratislavy, ja na tom centri, čiže Veselíč a Kajt v príprave a tak ďalej. Čiže bola tá momentálna situácia v tej dobe tá, že sme veľa absolvovali s tými maďarskými klubmi alebo aj so samou reprezentáciou tie prípravy. Takže my sme aj psychicky boli na tom oveľa lepšie, si myslím, jak dnes. Lebo dnes samozrejme maďarské národné mužstvo vodnopolové 9-násobný olympijský víťaz, majstri sveta Európy a tak ďalej, to už ani nespomínam. Keď za posledné roky vyhrali 3 olympiády, za posledné 4 obdobia olympijské 3 olympiády po sebe vyhrali, okrem tej londýnskej. Takže
Tu dnes majú aj oveľa väčší rešpekt tí hráči. Už len počujú o maďarskom vodnom pole, tak už ja som mal stále také príhody, že keď sme išli na sústredenie, keď som bol tréner reprezentácií do Maďarska, tak som videl, že niektorým hráčom to veľmi nevoňalo. Nebolo povôli, áno. Nebolo povôli, lebo niekedy som srandoval, že už pomaly musím kúpiť za hranicami pampersky. Takže to sú tie momenty. Čiže, ale vidím, že dnes po tomto zápase, že chlapcom stúpla tá psychická pohoda a toto je veľmi dobre. Samozrejme aj v tom, na tej kvalifikácii ide sa ďalej do ďalších kvalifikačných bojov. Čiže už vidieť, že tá pohoda na tých hráčov neboli psychicky tlačení ku scéne, že teraz čo, teraz sme neurobili dobre kvalifikáciu, sme neodohrali dobre teraz s Maďarmi, čiže by to bolo oveľa inak. Vidím, že chlapci sú momentálne dobrá partia, aj zloženie mladých sa mi pozdáva, lebo aj 17-ročný hráč už hrať proti Maďarom tiež, to musí mať trošku drzosti aj proti olympijským víťazom. Takže si myslím, že to bol výsledok toho posledného obdobia. Skôr si myslím, že toho psychického, že sú v pohode momentálne chlapci. A ešte, aby som sa vrátil k tomu 89. Prečo vzlom na to spomínam, lebo rozhodca srbský, nie srbský, juhoslovanský v tej dobe samozrejme, ma vylúčil dokonca zápasu s náhradníkom. Čiže som si ten zápas neužil až do konca prakticky. Aká ste boli vtedy vy, partia, pamätáš si na tých chalanov, nejaké mená tu už odzneli? Zaujímavé to bolo to, že to bolo vlastne československé vodné pólo. Niekedy sme tvrdili, že, alebo starší hokejisti tvrdili, že keď hrala československá hokejová reprezentácia, tak pre Slováka bolo veľmi ťažké sa nejakým spôsobom dostať do tej reprezentácie. Teraz prakticky bavíme sa na tému vodného pola. Boli sme v tom vone, v tej štvrťfinálovej skupine, keď sme porazili vlastne tých Maďarov pred 25-26 rokmi pod hlavičkou československého vodného pola a boli sme tam vlastne všetci Slováci. Aká ste boli partia, čo to víťazstvo vlastne proti Maďarom pre vás znamenalo, ako ste to oslávili vtedy? No samozrejme to reprezentačné družstvo v tej dobe 89. a až pokračovanie do Slovenskej republiky. Bolo veľmi málo, ja by som to nazval, také lastovičky vodnopolové z Česka, lebo tá Česká liga, alebo celé kompletne není na nejakej tej, my sme boli v tej dobe pravidelní účastníkmi Európy, samozrejme Čeha Košice v tej dobe Červená hviezda hrávala pravidelne pohár európskych majstrov a tie české kluby nemali takú výkonnosť. Uh-huh. Ale bolo pár hráčov, si dovolím tvrdiť, aj svetových, Radek Jaška, Jarda Chvátal, Baluch a tak ďalej. Niektorí boli ozaj vynikajúci, ktorí aj pôsobili v Košiciach. Však Radek Jaška, dlhoročný reprezentant. Bolo sa aj pozrieť, myslím, v Nováku sme sa stretli vtedy. No samozrejme, na jeho dcera hra za reprezentáciu ženskú. Čiže on tom vzťah má a samozrejme on patril do špičky v tej dobe aj našej reprezentácie. V tej dobe ešte si myslím pred Slovenskom. Nastupoval si vtedy vlastne proti svojim spoluhráčom alebo proti hráčom, ktorých veľmi dobre poznáš. Rezonovalo vôbec to víťazstvo nejak tak v Maďarsku, koniec koncov vtedy to prenášala aj maďarská televízia. Rezonovalo proste to víťazstvo Čechoslovákov, vtedy Slovákov nad Maďarmi 9-8? No tak samozrejme maďarské vodné polo nerad prehráva od Československa, alebo teraz momentálne 20. rokov to sme boli ešte Československo. Áno. Takže to maďarské nepoblahoželali, ale videl som, že to není ničím príjemné, ak som sa vrátil znovu do svojho klubu. Dali ti pocítiť vtedy? Nie, práve ani že nie. Naopak, vo Vašaši a v tomto, samozrejme, ja som mal aj ponuku pred olympiádou teraz v ktorom roku, aby som neklamal, jak som pôsobil Maďarsku na občianstvo. Čiže po týchto výsledkoch mojho výkonnosti, alebo čo som mal ponuku aj na maďarské občianstvo, len som, už som sa prakticky skoro aj do prípravy dostával maďarskej, vtedy bol ten Darmati trenér, aj v parlamente bol, čiže tam už pomaly aj pas maďarský, všetko, len to stroskotalo na tom, že som absolvoval majstrovstva sveta, myslím vtedy, alebo majstrovstva Európy a bol klauzula. Neskoro to začalo sa vybávať, čiže 2 roky alebo dokonca 4 roky v tej dobe som nemohol pôsobiť ako na významnom podujati, čiže majstrovstva sveta Európa, nepamätám, čiže som nemohol ich reprezentovať, takže na tom. Ľutoval si to niekedy? Prosím? Ľutoval si to niekedy? Samozrejme.
Dodnes. Že si neprijal maďarské občianstvo? Nie maďarské občianstvo, že som neprijal. To nemá nič s politikou alebo niečo, práve že naopak. Nie, núkali ti to? Núkali preto, či to ľutuješ? Lebo núkali, ale ja už som taj ako povedal, že áno, že budem reprezentovať Maďarsko. Samozrejme, na olympiádu odísť s maďarským mužstvom a mať medailu, to sa nestáva v tej dobe v Československu vodnom polistovi. Takže, jak teraz vieme náš prípad Gergely, Pišta Gergely, dve olympiády majstrovstva sveta, zobral občianstvo a pôsobil v maďarskom národnom mužstve a dnes je druhý tréner maďarského národného mužstva. Maďarské vodné polo je viac ako fotbal maďarský. To je to niečo, sa bavím o niečom inom. Samozrejme, že som ľutoval aj zo športového hľadiska. Nie, že ja by som zanevrel na Slovensko, Česko som práve, že naopak. Ale čo sa týka športových úspechov. Po tom zápase sme sa stretli v Košici aj v koňakovom klube, bol tam Alexander Šostar, bola tam samozrejme celá tá ekipa, bol tam DN Škemení, prezident Maďarského zväzu vodného pola a tak ďalej, predsa len ako chalaním reagovali v tých rozhovoroch, spoločne sme, čo si samozrejme tiež urobili, ako oni reagovali na ten zápas vlastne. Videli vyrovnaný zápas, prakticky v tom bazene nebolo favorita, veľkého favorita, nakoniec Maďari vyhrali o gol, ako oni reagovali tieto veličiny. No ja už tesne po zápase, necelých 5 minút už som vonku rozprával s Benedekom, s Tiborom Benedekom, trénerom maďarskej reprezentácie. A on mi dokonca až tak maďarsky rozprával, ale nie až tak excelentne, ale skôr aj on hral v Taliansku, čiže sme to potom na taliančinu prehodili. Takže on bol veľmi prekvapený výkonom, veľmi dobrým pochválil výkon slovenského národného mužstva vodnopolového. A že mal už aj obavy v závere, že čo by mal doma v Maďarsku, keby náhodou tu remizoval alebo prehral. Ale aj tak, že s tým výsledkom nejde v kľude domov, že musí predsa zodpovedať, ano, čo sa dialo. Alebo on má v hlave samozrejme maďarský systém vodného pola, či to už je Benedek, či to bol prednedávnom ešte Kemeni tréner, čo je momentálny prezident. Oni majú už svoj výhľad zabudovávať do mužstva aj nejakých mladších hráčov. Neboli tu, myslím, že traja hráči z tej základ, alebo z tej trinásky, ale to na maďarskom vodnom pole nič nemení, lebo oni majú ďalšie jedno až dve mužstva pripravené, lebo v takej špičke oni sú, že on vie vymeniť to mužstvo a si myslím, že aj tak by nad Slovenskom. A tam ešte, že tí mladí, keď sme chodili na turnaj, alebo aj teraz, nedávno ešte, tí mladí sa chcú ukázať trénerov reprezentácie. Čiže oni idú o stokrát viac, jak títo už klasickí Vargovci, Hošňanský, Madaraš a tak ďalej. Čiže on mal poblahoželal maďarský tréner Benedek a bol prekvapený výkonom. Aby sme tak ďalej pokračovali, nám prial v takýchto výkonoch. Šostar, samozrejme, Kemeni tam mal niektoré, povedal, že my ten zápas sme si, teraz neviem, či to je zo slušnosti prezidenta zväzu maďarského, že sme zaslúžili remizu, jak sme hrali, minimálne, že sme zaslúžili to. A Šostar to sa vyjadril veľmi dobre. Nerobí jeden zápas takýto vynikajúci, on nám poprial, aby sme v takýchto zápasoch pokračovali takto, týmto spôsobom. Na to nadviažem, predsa len aj chalani hovorili, že to je úplne super výsledok, ale niektorí sa vyjadrili, že jedna lastovička leto nerobí, celá tá snaha smeruje na majstrovstvo Európy a tam, aby sme uhrali nejaký dobrý výsledok. Vidíš to tak, že by sme pomaličky, ale isto mohli takýmto veľkým krajinám vodnopólovým svetovým mocnostiam šliapať na pety, alebo nepreceňujeme tento výsledok a radšej zostaneme nejakým spôsobom nohami na zemi, ako to vnímaš ty? No, ja by som samozrejme zostal ne nohami na zemi, pod zemou, obrazov v úvodzovkách povedané. Čiže tento výsledok je vynikajúci. Jak som spomínal, psychicky to chlapcov dvihlo, ale my ešte máme dlhú cestu, aby sme konkurovali v takýchto výsledkoch Chorvátom, Talianom, Maďarom, samozrejme Srbom, Čierna Hora, Grécia a tak ďalej. Čiže my ešte máme dlhú cestu pred sebou. V prvom rade musíme postúpiť na majstrovstvo Európy ešte stále, aby nebola tá euforia, že už sme na majstrovstvo Európy, ešte máme stále kvalifikácia prebieha. Samozrejme, tam po nejakých tých kalkuláciách, výpočtoch by sme možno na Maltu narazili, ten rozhodujúci zápas, alebo na Francúzov. O Malte nemusím spomínať, to je samozrejme outsider voči nám. S Francúzskom sme sa už aj potrápili niekedy. Ano.
veľmi. Aj sme vyhrávali veľakrát, ale aj sme sa už potrapili, čiže tam si to musíme uhliadkovať, keby sme Francúza dostali. A keby len polovičný výkon chlapci dokázali napodobniť ako proti Maďarom, ani proti Francúzom. A potom je tá situácia, keď postupíme, začať rozmýšľať na to Európou, ktorá bude v januári v zime, lebo potom máme olympiádu v lete, čiže aby sa termíny, lebo predtým bolo, že 2 týždne, 3, Európa, sveta, že to sa tie na vysokej úrovni mužstva ani nevedeli prakticky udržať tej hernej pohode, alebo aj kondícii a tak ďalej. Čiže radšej by som, pochvala je veľká za tento výsledok, ale sa musíme stále tam, kde sme boli pred mesiacom. Dámy a páni, končíme dnes naozaj príjemné rozprávanie s 18. augustom 1989. Nech je naša vodnopolová reprezentácia spokojná, nech je takýchto výsledkov samozrejme čo najviac. Tešíme sa na vás opäť o 7 dní. Všetko dobré, majte sa krásne.